Dnes je nedeľa, 12. decembra. V našom adventnom kalendári môžete pod číslovkou 12 nájsť whisky zo Speyside regiónu zo Škótska a je ňou 12-ročné Tamdu. Je to destilerka, ktorá bola založená 1897 a počas jej existencie bola viac ako dvakrát úplne zrušená, rozobratá a znova potom kvázi akoby postavená alebo teda zariadená na novo, kedy začala vyrábať. A prvýkrát to bolo niekedy v 20. rokoch, druhýkrát to bolo na konci 20. storočia a musím to povedať úprimne, 9 z 10 vás, ktorí túto videorecenziu pozeráte, pravdepodobne nikdy Tamdu nepilo. A je to normálne, pretože tá whisky sa ku nám nemala jak dostať. Naozaj ste museli byť cielene, poviem si, zameraný whisky pič na to, aby ste teda chceli túto destilérku ochutnať. Nakoľko nemá ani návštevnícke centrum. Nachádza sa v najväčšom škótskom regióne, kde je vlastne najväčšia koncentrácia, teda najväčšom. V regióne, kde je najväčšia koncentrácia destilérok v Škótsku. A teda už je to spomenutý Speyside. Whisky je nedofarbovaná, filtrovaná, zastudená musí byť, nakoľko má iba 43%. Vo vôni sú to také, poviem si, medovo-jablčková s plivom kože, sherry, taktiež rôznych takých tmavých tónov ako slivka, slivkový džem. A naozaj je tá whisky, poviem si, jemne korenistá aj v nose, možno trošku škorice, zázvoru. Je taká iná, dominantná. Poďme si, ten charakter tej whisky je taký červený. V chuti je táto whisky veľmi, veľmi plná, robustná. Je naozaj taká hutná a zase tu prevládajú tie červené tóny, ako napríklad hrozienka, čokoláda. A toto sú také charaktery, ktoré v tej whisky môžeme nájsť. Naozaj stredne, poďme si, dlhá korenistosť, ktorá vám steká a je naozaj pri 43% je veľmi, veľmi táto whisky príjemná. Má, okrem toho, že má naozaj krásne balenie a pravdepodobne z tých, ktoré máme v adventnom kalendári, by to bola asi top trojka, tak nedá mi neopomenúť fľašu, ktorá je naozaj, poďme si, krásnou karafou. Zase, tak ako pri whisky včera, hrubé, pevné dno, ktoré tvorí tú fľašu stabilnou, pekný ten dizajn, pekné línie tejto fľašky, naozaj robia tú whisky, poďme si, taký veľmi prezentačnú. Že aj keď by ste zobrali vlastne ten kartón a darujete ho, je to veľmi príjemné. Takže 12. decembra je to teda 12-ročná škótska zo Speysidu, Bottlekill, Tamdu 12-ročná a ešte teda pripomeniem to, že dovozcom tejto whisky na Slovensko je Svet nápojov, ktorý má v portfóliu už aj viacero modelov, ako je len tento. Trvás veľmi úspešný model a veľmi oceňovaný medzi whiskermi je práve model sudovky K-Strength, ktorá každoročne vydávaná. Jedna zaujímavosť ešte pri teda Tamdu je to, že v podstate v tom novom šate, pri tom novom dizajne alebo redizajne alebo novom naštartovaní, lebo medzi Tamdu whiskami môžete nájsť aj 50-ročný model, pretože tam tá história je, ale tá novodobá história vlastne vsadila na to, že používa primárne sudy po sherry. Používajú sa sudy aj z európskeho dubu, aj z amerického dubu, ale primárne po sherry. Vlastní ju spoločnosť Ian McLeod, ktorá nie je nováčikom vo svete whisky, taktiež je to vlastne bottler v Škótsku, ktorý existuje naozaj dlhé roky. A mimo toho, že vlastní destilérku Tamdu, vlastní ešte destilérku Glengoyne a taktiež destilérku Rosebank. Vlastní taktiež veľmi známe značky, ktoré máme radi a treba si, samozrejme tou topkou je Smokehead, to je tá tuba s tou lepkou, výborná single malt Islay z neznámej destilérky z Islay.
Medzi značkami, ktoré táto whisky zastupuje, je Blended Scotch Whisky King Robert, ale taktiež môžete vo svete nápojov nájsť ich značku Langs, Sheep Deep, Big Nose, ale taktiež aj Isle of Skye. Takže to sú asi také značky, ktoré spadajú pod tohto výrobcu a ja sa teda s vami lúčim 12. december a whisky tam jdu. Na zdravie. Vidíme sa opäť zajtra. Thank you.